Dobrý deň, moje meno je Zuzana Pogránová a v tomto videu vám ukážem, ako prehodíte stĺpec na inú pozíciu. Napríklad máme šírku a výšku a chceme ich vymeniť, čiže výška bude prvá, šírka bude vpravo. Nemusíte pridávať stĺpce a inak sa s tým trápiť, ale jednoducho vyznačte C, celý stĺpec C, nastavte sa na jeho rámik, vidíte, že kurzor myši sa zmenil na štvoritú šípku, stlačte, držte Shift, a ľavou myškou potiahnete stĺpček na novú pozíciu, kam chcete, aby išiel. Pozor, najskôr pustíte myšku a potom Shift. Dobre, ešte raz. Stĺpec počet Ečko chcem, aby bol hneď druhý, čiže hneď vedľa kódu. Vyznačím, nastavím sa na jeho rámik, stlačím, držím Shift, potiahnem ľavou myšičkou na novú pozíciu, vidíte tam tú hrubú čiaru, že tam teraz pôjde. Najskôr pustiť myš, potom Shift a hotovo. Ďakujem vám za pozornosť.